Aký zámer? Vitaj, milá duša, dnes sa spolu ponoríme do posolstva tvojej duše. Čo ťa sem priviedlo? Aké dary si priniesla na túto zem? Poďme to spolu objaviť. Tento výklad nám odkryje 3 dôležité posolstvá: Luna, cesta emócií, čo prišla tvoja duša precítiť a aké liečenie nesie svetu. Hojnosť prichádza zo srdca, ako súvisí tvoje poslanie s hojnosťou a naplnením. Áno, kráčaj vpred, aký ďalší krok ťa teraz volá a kam ťa vedie tvoje vnútorné vedenie. Priprav sa, nalaď sa na svoju dušu a príjmi toto posolstvo s otvoreným srdcom. Astrologické kocky Luna ti odkazujú, že tvoja duša prišla zažiť hlboké emócie a naučiť sa im dôverovať. Tvoje poslanie súvisí s empatiou, starostlivosťou a liečením duší iných ľudí. Práve v tvojej citlivosti sa skrýva najväčšia sila. Príklady prejavov tvojho poslania. Pôsobíš ako podpora pre priateľov v ťažkých časoch, často ťa volajú na pomoc pri emocionálnych témach. Máš talent upokojiť iných svojim hlasom alebo slovami. Tvoje empatie môžeš využiť v práci s ľuďmi, poradenstvo, liečiteľstvo, podpora na sociálnych sieťach. Karta Money Move znamená hojnosť prichádza, keď slúžiš zo srdca, tvoj zámer na zemi zahŕňa prepojenie duchovna a materiálneho sveta. Keď konáš v súlade so svojím poslaním, hojnosť k tebe prichádza prirodzene. Si tu, aby si iných učila, že bohatstvo je stav mysle a srdca. Príklady prejavov tvojho poslania. Tvoja tvorba, napríklad výklady kariet, kurzy o runách alebo čajové zmesy, môže byť nielen pomocou, ale aj zdrojom príjmu. Vieš motivovať ľudí, aby si vážili svoje talenty a prijali hojnosť ako prirodzenú súčasť života. Keď dávaš zo srdca, napríklad povzbudzujúce videá alebo osobné výklady, energia sa ti vracia aj v podobe finančnej podpory. Mince, kde je výber áno lomka nie, nám padla minca áno, čo znamená kráčaj vpred, tvoja duša ťa vyzýva, aby si sa nebála kráčať za svojimi snami. Odpoveď na tvoje pochybnosti je jasná, áno, máš pokračovať na ceste, ktorá ťa volá. Aj keď sa zdá nejasná, je to správny smer. Príklady prejavov tvojho poslania. Ak rozmýšľaš nad novým projektom, teraz je správny čas ho začať. Ak váhaš, či zverejniť svoje videá alebo vytvoriť vlastné kurzy, táto karta ti hovorí, choď do toho. Vzťahovo ti karta hovorí, že si na správnej ceste, dôveruj svojim pocitom a rozhodnutiam. Na záver, nezabúdaj, že každý krok, ktorý podnikneš, je súčasťou tvojej osobnej cesty. Bez ohľadu na to, aké výzvy pred tebou stoja, si dostatočne silná na to, aby si ich zvládla. Všetko sa deje v správny čas a na správnom mieste. Nech tvoje srdce vedie tvoje rozhodnutia a nech ťa láska a pokoj sprevádzajú na každom kroku. Tvoja afirmácia, ktorú si môžeš opakovať, som otvorená novým možnostiam, prijímam lásku a pokoj do svojho života. Moje rozhodnutia sú v súlade s mojou vnútornou múdrosťou a láskou k sebe. Mám všetko, čo potrebujem, aby som rástla a bola šťastná. Nech tento odkaz prinesie odvahu a jasnosť všetkým, ktorí ho počujú. Ak vás tento výklad oslovil, dajte mu like, zdieľajte ho s tými, ktorí to potrebujú, a prihláste sa na odber môjho kanála pre ďalšie posolstvá plné lásky a nádeje.